Takže zdravím všetkých hranolkáčov, moje meno je Fries a ja vás vítam v tretej noci pri hre. Ako druhá noc až na to, že mi nestačila batéria, mi prišla pomerne ľahká a dúfam, že tretia noc ponúkne niečo viac, lebo to začne byť už celkom nuda. Ešte než začneme, zhrnieme si telefonát od Phone Guya, kde vraví, že táto noc už začína mať poriadne grády. Ak ma chytia a budú sa ma snažiť dať do obleku Freddyho, tak mám predstierať, že som mŕtvý, lenže zase si môžu mysleť, že som prázdny kostým a budú chcieť do mňa dať endoskeletona. Takže ani tak dobre, ani tak dobre. Myslím, že bez ďalších rečí pustíme sa do tretej noci. Tak aby som si na úvod akože spravil zasadací poriadok, či sú všetci kde majú byť. Vyzerá, že zatiaľ pohoda. Pozrieme svetla, nič sa zatiaľ nedeje. Počkam si, kým zavolá Phone Guy, aby som to mohol hneď mutnúť. Super. A zatiaľ sú všetci v kľude. Som teda zvedavý, že či tu bude niečo nové, alebo čo sa bude diať, keďže táto noc už má byť odlišná oproti tými dvom predošlými. Kamery sa vypli, čiže to znamená, že niekto sa dal do pohybu. No to bude Bonnie, Chica? No, Chica. Pozriem tie kamery, že či tu náhodou niečo nepribudlo nové, na čo by som si mal dávať pozor, lebo v tejto hre naozaj nikdy nevieš. Zatiaľ fajn. Ja som si pozeral aj, čo to je vlastne ten endoskeleton a je to vlastne tá kovová časť, čo sa nachádza v tých kostýmoch, aby sa teda mohli hýbať. Čiže ako celok sa to teda nazýva... Oha. Čiže ako celok sa to nazývajú animatronici, ale vnútri tých kostýmov je zase ten endoskeleton. A ja som si všimol, že na tejto kamere je ako keby rozobratý, teda aspoň myslím, že je to ten endoskeleton alebo časť endoskeletona. Teraz neviem, že či je to nejaký pripravovaný na nového animatronika, alebo je to nejaký poškodený animatronik. Veľa otázok okolo tejto hry a zatiaľ žiadne odpovede, pretože každú noc stále robím to isté a skoro nič som sa nedozvedel, až na pár drobností ohľadom tej nehody, čo bolo. Čo tam bol ukusnutý ten lalok, či aká časť to bola. Tak plno záhad je okolo toho. Ale zatiaľ sú akože všetci na svojich miestach okrem Chiky, to je akože fajn, nie že by som sa sťažoval. Ja som spokojný, kľudne nech to takto zostane do takej 4. 5. hodiny, aj 6. Dobre. Fox je na svojom mieste, kde má byť, za závesom sa ešte neukazuje, to je pre mňa zatiaľ najväčšie víťazstvo. Aj, kamery sa vypli. Tak, kto sa dal do pohybu? Nikto. Zatiaľ fajn. Vidíš, a tuto to vlastne je, som si to aj všimol v minulom videu, len som tomu nerozumel, že vlastne v tom kostýme tej Chiky, ako má zuby, sú ďalšie zuby a nerozumel som, že prečo má vlastne dvojité zuby. A to sú vlastne zuby toho endoskeletona. Aj. No počkať, ale ja už mám 63% batérie a ešte som pomaly nič nerobil. Musím si dávať viacej pozor na tú batériu, lebo minulú noc mi to ledva vyšlo. Akože hneď ako moje batérie nadobudli 0%, tak bola hneď ukončená noc, ale aj tak to bolo ledva. Teraz nie som si istý, že či každou nocou je aj dlhšia
každá tá hodina, akože batéria, že sa skracuje energia batérie je jasné, hej. Ale že či aj tá noc, či každá hodina je takisto dlhšia, alebo ten čas je stále rovnaký. No, trošku zasvietime. Ale zatiaľ akože fajn, neviem, že či ma ten phone guy akože napínal, aby som mal väčší stres toho, že sa bude niečo diať aj v tejto noci, ale to už poznáme, to nie je nič nové. 3 hodiny a 52% je podľa mňa ako zatiaľ veľmi slušné. Chcem si šetriť aj batériu kvôli tomu, že keby náhodou... Ajaj, nie. A už je aj Bonnie. Freddy sa otočil. Už to začína. Už to začína. To je ono, polka času. Musím si na tú Foxy dávať pozor, lebo to je naozaj otázka sekundy a je koniec. Iné kamery ani nebudem sledovať, budem kašľať na to. Budem sa držať taktiky starej, ako som to robil v minulej noci a podľa mňa mi to musí výjsť, že svetlá si budem kontrolovať, sem tam pozriem tu Foxy a viacej ma nemusí nič zaujímať. No ale už by mohla dojsť tá 4. hodina. Rozmýšľam, že by som si budúci diel, ak teda prežijem tento, hej, by som si stopol, koľko trvá. Čo to je? To je nové? Čo to bolo? Čo to bolo? To bol nejaký smiech? Či to nebol smiech to? Či ja som zle počul? Kde je Freddy? Kde je Freddy? Nie. Ja nevidím Freddyho. Počkať. Takže to bolo myslené asi tým, že táto noc už bude odlišná oproti ostatným, že aj Freddy sa už dá... Že aj Freddy sa už dá do pohybu. Takže najhoršie, že ja ho vôbec nikde nevidím. Kde je? No tak to je sila toto. Nevráti sa na svoje pôvodné miestečko, že akože len tak, že chvíľku si pochodil a všetko bude dobré. No tak to som celkom akože v ríti, lebo ja vôbec neviem určiť jeho polohu. No mňa šláhne. Kde je ten medveď debilný? Dobre, pozrieme si, no určite sa musí nachádzať na kamere, tak si to pozrieme. To je Chica. Nič. Počuj ešte kroky. Tu je Bonnie. A nie, tu je Bonnie, aha. Tu je Foxy. Počkaj, ja si pozriem radšej svetla, lebo 5 hodín a 20%. To by už nemal byť problém. Nie. Nie, kamery. Čo je to? Čo je to za zvuky? Haló? Počkať. Čo to tam svieti? Tam hore. Za tým stolom. Tam svietia nejaké oči. To, že by bol ten Freddy? Alebo ja už som debil? No vidím tam svietiť nejaké oči. A neviem teraz, že či to tam... Ojoj. Neviem, či už to tam predtým svietilo, alebo... A už to tam není. Do keľu. Poď už 6. hodina, prosím. No ja neviem. Počkaj, ale ja už mám len 7% batérie. Prosím. Už. Ale...
A čo malo byť na tomto ťažšie? Ako, nechcem pôsobiť nevďačne, ale až na to, že Freddy odišiel z pódia, sa pomerne túto noc absolútne, že nič nestalo. Toto bola úplne najsuchšia noc zo všetkých. Ani pri dverách sa nikto neukázal, som ich nemusel dávať dole, ani žiadne nejaké väčšie ohrozenie, ani ten Freddy okrem toho, že odtiaľ išiel preč. Taká slabota celkom, ale prešiel som noc, takže môžem byť len rád. Uvidíme, či štvrtá už teda potom bude stať za to, alebo to pôjde z kopca ešte viac. Ja sa tu rozprávam a medzi tým ma dostala Foxy, takže to bola celkom akože rýchlosť. Fajn, takže to je asi znamenie, aby som to už ukončil a neobkecaval to. Takže ak sa vám video páčilo, budem rád, ak zanecháte like, koment, odber, zazdieľanie. Teším sa na vás pri ďalšej noci a majte pekný deň.